Takže po dlhej dobe prajem pekný deň. Teraz vám ukážem nejakú takú väčšiu inštaláciu s vysokonapäťovými baterkami. Nebudem to veľmi rozvádzať, je to na firme, aby ušetrili, keďže majú okolo 70 centov za kilowatt. A začneme od panelov. Takže tu máme jednu skrinku, tu máme okolo 650 V, tu je druhá skrinka, tiež 650 V, 15 a 16 panel, 15 a 17 panelov, hej. 450 W, takže 14,8 kW je tu skoro. Tu máme hneď je meranie. Merá sieť, aby nič do siete neutekalo, aby zásobovalo len firmu. Vlastne tu v rozvodnej skrini sú 3 meracie trafka na hlavnom lističi, aj tak to funguje. Pristupujeme k meniču. Menič je Woodvie, ako vidíte. Volím preto, lebo spoľahlivosť a dobrá technická podpora. Ako vidíte, systém batérie, že je pripojené, že vyrába, pripojený cez LAN modul, lebo pán nechcel Wi-Fi, a tu je, keď je nejaká chyba. No, tu je pripojenie na 230, takže tu je hlavný listič na menič, 16 A podľa predpisov. Tu je výstup na zálohované prístroje. Samozrejme ochrana a tu je ešte UPS pri výpadku, aby proste UPS aj s celým serverom bežala ďalej. Dobre, tu máme baterku, idem ďalej, aby sme to videli. Sú 3,6 kW moduly, je ich 5. Znamená, že výkon je dostačujúci a stihne to aj dobiť, aj zásobovať firmu. To je vlastne BMS-ka plus minus komunikačný kábel. Dá sa pripojiť baterka aj na Wi-Fi a správať na diaľku. A takto to vlastne vyzerá spredu. Trošku cúvneme, lebo sa to veľké. Sa mi to nezmestí ani do záberu. A teraz vám to ukážem celé. Celé to vyzerá takto. A je to pekne upratané, aby to netrčali tu káble. Ešte som dorábal lištu, lebo sa pridávali ešte 2 batérie. Takže prajem vám pekný deň, majte sa.